Takže v tomto šortu si budeme ochutnávať kaprisuny. Mám tu multivitamín a pomarančový, takže asi ideme sa napiť prvého. Ňam je dosť dobrý. Tomuto kaprisunu by som tak dal 9,5 z 10. Bolo to dobré, ale ten multivitamín môže byť ešte lepší. Teraz multivitamín, dobre, ideme chutnať. Dobre, takže tomu dávam 10 z 10. Takže vy napíšte v komentáru, aké vy máte rád kaprisuny. Ja mám rád tento multivitamín. A orange, mama je rada je lepšia, ale tá už tam také